Nazdar všetci, moje meno je Stanley Whiteman a vítam vás pri mojej tretej Whiteman Show. Takže dneska som si pre vás pripravil špeciálny deň so špeciálnym hosťom. Privítajte Oskiho. Ahoj. Oski, povedz nám všetkým, ako sa máš. V týchto žiari reflektorov s tým tak proste neistý. Ja som asi stále manažér Whiteman Studio. Tak to môžeme brať. Tvoj je nápad. Ty si to vymyslel. Ja som to prevzal a zdokonalil. Bez mňa by to nebolo ono. Bolo by to lepšie. A čo? Ako je v Martine? Zima? Áno, v Martine je zima. Mám sa fajn. Pred pár dňami som sa dopočul, že bratraň chce začať natáčaním videí na YouTube, kde by vlastne prezentoval svoje výtvory a svoje názory na rôzne knihy a ja ako dobrý bratranec, keďže ja som prakticky stál na zrode celého toho nápadu. Ja sa počúvam. Dobre. Takže keďže vlastne prakticky ja som stál na zrode celého toho nápadu, začať natáčať a vlastne robiť také amatérske krátke filmy, tak ako dobrý bratranec som si povedal, že mu pomôžem aj v tomto projekte a zvýšim mu sledovanosť mnou. Jak si fanní. Ja vypadám debilný, hej? No to bol náhodou krásny malo. Čo, dneska nie si nejaký výrečný, čo? A prešla chuť, keď som to videl. To tam nedáš. To tam dám. Aj toto tam dám. A tak, no proste takto tečú naše rieky života. Tak si nejako plávame tým životom. Spolu aj bez seba. Bez seba, jak spolu. Bez ňou to je ľahšie. Tak no. Pozdravujem mamu. Ahoj mami, som v telke. Tak no, Stanley, povedz nám, prečo si sa teda rozhodol, alebo ako a kedy si sa rozhodol, že budeš natáčať videá na YouTube a že budeš prezentovať takýmto spôsobom svoje názory a svoje tvorby. Takže tá myšlienka vo mne bola tak od minulého mesiaca, keď som tak viacej začal pozerať Goga a uvedomil som si, že proste to treba priniesť niečo také nové. Že každý youtuber musí priniesť do svojej tvorby niečo nové, inak to nemá význam. Tak som si povedal, že to, čo robím už dlho, zverejním takto. A to špičkové. Myslím, že si odpovedal správne. Ako inak. By the way, včera som mal venček a všetky vyššie informácie budú V popise. budú v druhom White vlogu, No nič, pokračuj. ktorý pôjdem natáčať hneď asi po tomto. Len aby ste vedeli. Dneska sme boli u babky, pár 100 metrov hore na kopci. V lese, uprostred divokej zvery. Na sídlisku v paneláku. Babka už má stromček. Však. Áno. Má. Akože ja tu má byť host a nie ten, ktorý tu bude držať nad vodou. Proste host je hlavný a ja som len taký proste doplnok, ktorý tu dodá. Čmrť. Do sviatkov sa tuto so ským asi už vo videjku nestretneme, tak by som navrhol, aby poprial našim divákom Vianočný vinš. Vianočný vinš. Tak ja by som vám teda na žiadosť túto pána hostiteľa zaželal krásne prežitie sviatkov a pekného Ježiška. Všetky neviem čo. A tak aj pekného Silvestra. A oddychujte, užívajte prázdniny, kým sa dá, lebo potom zase začne škola pre niektorých. A neprežerte sa. Akože svetlo nebliká, čiže to je dobré. Sorry, ale ja si budem musieť chvíľku zvyknúť. Ty si dement. A čo poviem? Vieš čo, aké máš ponožky na sebe práve.